Elektromobilita na Slovensku, dalo by sa povedať, je stále na začiatku. Ľudí elektroauta a elektromobilita zaujíma, len im chýba taká tá vlastná skúsenosť. No a my sme chceli využiť to, že práve teraz uvádzame náš nové 100% elektrické SUV Škoda Enyaq iV, ktoré stojí aj tuto za mnou, aby sme jednoducho upriamili pozornosť na elektromobily takým veľmi netradičným spôsobom a aby sme jednoducho menili pohľad na elektromobilitu na Slovensku. Preto sme sa rozhodli dnes s našim partnerom Slovnav na čerpacej stanici premeniť na jednu hodinu túto čerpaciu stanicu na také nabíjacie centrum a dať zľavu návštevníkom až do výšky 70% na pohonné hmoty. To je práve tá suma, ktorú môžete ušetriť, ak by ste jazdili na Škoda Enyaq iV a jednoducho mali možnosť zažiť, aké to je tankovať alebo dobíjať elektromobil. To znamená, dneska mal každý možnosť zažiť, aké to je, keď jazdíte na elektromobile. Jednoducho, elektromobily sú pre nás alternatíva ku klasickým spaľovacím motorom a jednak je to aj taká cesta k tej lokálnej bezemisnej jazde. Samozrejme, sú isté druhy motoristov. Áno, to sú napríklad takí tí zarití fanúšikovia spaľovacích motorov, ktorých je veľmi náročné presvedčiť a budú potrebovať ešte nejaký čas, aby si, povedzme, tie elektromobily osvojili. Potom sú tí, ktorí elektromobil považujú za serióznu alternatívu, váhajú a to sú tí, na ktorých sa upriamujeme a snažíme sa ich presvedčiť, že elektromobily sú v podstate výhodné, sú praktické, je možné ich nabíjať a jednak jednoducho búra takéto tie mýty a predsudky. No a potom sú samozrejme aj tí, ktorí sú takým tými prvými pioniermi, tými nadšencami, ktorí majú o elektromobiloch všetko naštudované a jednoducho už len potrebujú mať takúto reálnu skúsenosť vidieť auta na ceste, sadnúť si do nich, otestovať a jednoducho sú pripravení ich kúpiť. Čiže dôležité je, že tento náš nový model je už možné vidieť a otestovať si v sieti našich autorizovaných partnerov po celom Slovensku, teda zažiť si ten elektromobil na vlastnej koži, tak povediac. No a okrem toho máme ešte viaceré zaujímavé formáty, v rámci ktorých sa snažíme nejakým spôsobom edukovať našich fanúšikov a motoristov, čo sa týka elektromobility. Škoda Auto prichádza v týchto dňoch na trh s novým modelom Škoda Enyaq iV a tým, že tento model prináša na trh, nekončí a spolu s produktom chceme priniesť zákazníkom aj služby, ktoré s produktom alebo s vozidlami plug-in hybrid alebo elektrickými úzko súvisia a to hlavne v oblasti nabíjania týchto vozidiel. Nabíjanie, keď to tak zoberieme, vieme rozčleniť na také domáce alebo firemné nabíjanie, čo skôr asi zákazník bude preferovať z dôvodu toho, že tie tarify nabíjania predsa doma alebo vo firme sú výhodnejšie ako na ceste. No a to druhé nabíjanie, to verejné nabíjanie. Ale samozrejme, chceme poskytnúť služby aj pre jedno, aj pre druhé, pre druhý typ nabíjania. Čo sa týka toho domáceho alebo firemného, kde odhadujeme, že to percento nabíjania bude asi vo výške tých 70-80%. Prinášame pre zákazníkov službu tzv. Inštalačného partnera. To znamená, každý zákazník, ktorý si zakúpi model Škoda iV, bude mať možnosť si objednať aj služby inštalácie wallboxu pre domáce nabíjanie. Wallboxu Škoda iV, čiže v podstate náš firemný wallbox. A tá služba spočíva vlastne v takých nejakých možno 4 krokoch. Zákazník bude môcť si online na našom webe zistiť a preskúmať technické parametre, či miesto inštalácie budúcej spĺňa všetky kritériá na to, aby mohol si inštalovať tento wallbox. Následne, ak mu vyjde na tom online checku výsledok, že áno, je to možné, tak je možné si samozrejme online objednať aj túto službu cez nášho inštalačného partnera, ktorý si následne s ním dohodne termín inštalácie a urobí u neho tzv. Home check, domáce preverenie tých technických možností, to znamená inštalácia, rozvodná skriňa, ističia, všetky tie technické parametre. A následne, ak je to v poriadku, OK, tak je dodaný wallbox a nainštalovaný. A samozrejme potom po inštalácii, kde sa v podstate tento wallbox uvedie do prevádzky, pripojí sa na internet, zaškolí sa zákazník, tak samozrejme je potom poskytovaná 24-hodinová služba technická 7 dní v týždni. Čiže to je tá jedna oblasť toho
toho nabíjania domáceho a preto verejné nabíjanie budeme poskytovať alebo prinášame tzv. Roamingovú službu Passport, ktorá to musíme strihnúť, lebo som povedal chybu. Pre verejné nabíjanie prinášame roamingovú službu PowerPass, ktorá spočíva v tom, že zákazník dostane plastickú kartu a stiahne si aplikáciu do mobilného zariadenia, spáruje si ju a vytvorí si konto a táto karta umožňuje nabíjať zákazníkovi v takmer 200 000 nabíjacích bodoch v rámci celej Európy. Výhoda je tá, že nemusí pri cestovaní riešiť, kde nabije, u koho, za aké tarify. Tarify si vie pozrieť presne na webe, vie si zazmluvniť konkrétne tarify. A čo je ešte výhodou, že raz mesačne dostane jednu sumárnu faktúru, kde v podstate má vidieť všetky nabíjania a vlastne tá suma za tie nabíjania je mu z kreditnej karty stiahnutá. Čiže poskytuje to mobilitu, je to ideálne pre ľudí, ktorí veľa cestujú a tým pádom má vyriešené dobíjanie vlastne v rámci celej Európy. A funguje táto karta aj u našich operátorov? Je to presne, jak hovoríte, že prevádzkovateľ Volkswagen Group Charging GmbH, ktoré v podstate je poskytovateľ tejto služby, zazmluvnil v každej krajine prevádzkovateľov. Čo sa týka Slovenska, je to cez 800 nabíjacích bodov. To znamená, tí hlavní silní hráči v oblasti nabíjania sú k dispozícii. Takže dneska nemusí riešiť, či to má od jedného kartu providera alebo od druhého, skrátka s touto jednou kartou nabije na Slovensku a s tou istou kartou nabije takisto v zahraničí. Čiže je to služba v podstate, ktorú každý uvíta. Pre ENIAC, pri príležitosti vlastne spúšťania alebo uvádzania tohto modelu na trh, poskytujeme aj mimoriadne tarify na prvých 12 mesiacov. Všetky tie tarify sú dostupné už dneska na našom portáli. Čiže hoci kto dnes si pozrie, naťukne našu webovú stránku, tak sa ich dočíta a sú veľmi zaujímavé. My sme sa rozprávali o tom domácom nabíjaní, ale čo keď si takéto vozidlo alebo vozidlá chcem kúpiť do firmy? V podstate záleží od toho, jaká firma to je. My, tak jak som spomínal, chceme poskytovať túto službu tzv. Formou balíčkov. Balíček S, M a L, takisto keď si kupujete oblečenie podľa veľkosti. Ten základný balíček poskytuje v podstate len preverenie tých technických možností, ten home check. Ten balíček M vlastne poskytuje už aj inštaláciu wallboxu a L balíček poskytuje v podstate okrem toho aj to poradenstvo. Poradenstvo je špecifické určite pre firmy a možno niektoré firmy chcú riešiť aj kompletne infraštruktúru v rámci svojich garáží, vozového parku a tak ďalej. A tam poskytujeme prostredníctvom nášho zmluvného partnera poradenstvo. Všetko závisí od toho, aká je vízia danej firmy, aká je stratégia vozoparku, koľko chcú obmieniať klasické vozidlá za elektrické vozidlá, prípadne plug-in hybridy, aké sú možnosti v danom priestore, v tých garážach a tak ďalej. Čiže je to všetko individuálne poradenstvo. Spoločnosť Lovnaft je tu pre všetkých zákazníkov, aj pre tých, ktorí používajú elektromobily. A preto vlastne na trh sme vstúpili s touto službou od roku 2018 na Slovensku. V súčasnosti prevádzkujeme 13 nabíjacích straníc, a to pod značkou MOL Plugy a 5 na báze rôznych partnerstiev. Samozrejme, toto je číslo, čo v blízkej budúcnosti bude rásť na základe aj stratégie skupiny MOL Shape Tomorrow 2030+, ako aj ostatných krajinách, kde MOL prevádzkuje naše čerpacie stanice. V strednej a východnej Európe teraz skupina MOL prevádzkuje vyše 200 čerpacích staníc s nabíjacími stanicami a určite aj toto číslo bude rásť za tie ďalšie roky. V blízkej budúcnosti plánujeme aj zaviesť pre tých zákazníkov aj digitalizačnú verziu, takže novú aplikáciu, hlavne aby sme trošku aj tú službu sme uľahčili pre tých nových zákazníkov. My sledujeme všetky tie dopity, všetky trendy s tými alternatívnymi palivami, a či je to elektromobilita alebo rôzne druhy rôznych verzií vlastne toho pohonu, tak to budeme aj v budúcnosti sledovať a chceme poskytnúť našim aj budúcim zákazníkom všetky typy služieb, ktoré vlastne prevádzkujeme a budeme prevádzkovať a budeme vlastne poskytnúť ďalšie veci.
čerpacie stanice, na ktorých je nabíjacia stanica, budú sa teda ich počet sa bude zväčšovať, ako ste povedali. Bolo potrebné robiť nejaké zásadné zmeny, mám na mysli aj stavebné úpravy, prípadne ako sa zmenil charakter služieb na tej čerpacej stanici? Tak určite áno, ako každá jedna zmena vyžaduje určité úkony a hlavne ja si myslím, že to mentálne nastavenie vlastne na to, že poskytneme aj predávame aj iné typy toho pohonu, tak pre nás to je ďalšia služba. Tak vyžaduje to samozrejme aj tú stavebnú úpravu, ale aj tú digitálnu úpravu a to je niečo, čo chceme sa naďalej nejak zlepšovať aj v tej digitálnej sfére. Takže toto je naša stratégia tiež v tejto oblasti. A čo sa týka tých služieb nabíjania, plánujete aj spoplatnenie tej služby, alebo akým spôsobom to bude do budúcnosti fungovať? Lebo vieme, že doteraz to bolo v podstate viac menej v skúšobnej prevádzke, takže ako to plánujete ďalej? Určite áno, ako na svete nič nie je zadarmo, samozrejme ani aj tá elektrina nie je zadarmo, takže plánujeme to v blízkej budúcnosti meniť ten modus operandi. S tým, že ako ste to správne povedali, teraz vlastne sme to prevádzkovali v takej skúšobnej verzii a museli sme to aj vyskúšať, ako to funguje, ako ten zákazník vie s tým pracovať, ale v blízkej budúcnosti, ako náhle vlastne zavedieme aj tie digitalizačné prvky do toho, tak samozrejme tá služba už bude spoplatnená.